Thank you.
Aj ten rozdiel v skóre, ktorý je momentálne trojgólový, no a nebyť toho, že Alexander Jakubov už dvakrát zaváhal v ideálnej streleckej príležitosti, tak ten rozdiel mohol byť pokojne aj vyšší. Piroška pri lopte. Krásny center a Alexander Jakubov je ďalším strelcom v dnešnom dueli. Otázka však znie, kde boli dunajskostreckí obrancovia v čase, keď sa asi traja Seničania nasťahovali do pokutového územia tohto celku, pretože Andrej Fišan naozaj už len bezmocne sledoval tohto českého útočníka. 22-ročný hráč, ktorý prišiel pred touto sezónou na hosťovanie zo Spartaku.